дівку, там Мадукати, Мадукати. Зна єдну дівку, там Мадукати, Мадукати. А халупу достане от тати. А халупу достане от тати. Toto čo je? To vyrábate? Toto robí niekto z nominovaných, hrá alebo spieva, prosím vás. Čakáme na vás. Magdalena Bajusová, skvelá interpretka, klaviristka. Vynikajúca interpretka, hlavne slovenskej hudby. Dirigent Rastislav Štúr. Perfektný umelec, vynikajúci človek. Umelecký riaditeľ festivalu Viva Muzika a výborný producent Matej Drlička. Chodím na tie koncerty, je to senzačné. Myslím, že z tých desiatok návrhov, ktoré sme dostali, sú to top mená.